Dobrý deň, vážení diváci. Opäť sa budeme venovať mediálnemu ošialu na podporu Štvrtej ríše v súvislosti s očierňujúcou kampaňou proti MSH Alatra. Najnovšie sme sa stali svedkami, ako sa v priamom prenose porušujú zákony. Postupne sa nám tu objavujú v médiách videá, kde Ciroková a Jáhl zverejňujú informácie zo spisu, čím sa dopúšťajú porušovania zákona. Dokonca kvázi reportérka pani Benčátová mala tú drzosť a v telefonickom rozhovore s účastníčkou MSH Alatra otvorene priznala, že jej spis pristál na stole. Vypočujte si to sami. Pred chvíľkou mi volala reportérka Benčátová z Reportérov a chcela sa ma pýtať na informácie týkajúce sa trestného konania, ktoré bolo spomínané v médiách minulý mesiac veľmi hojne, vyše 400 článkov v Českej a Slovenskej republike a ktoré bolo podľa informácií prokurátorom zastavené 18. októbra. My sme sa však dozvedeli z médií, z denníka N, bol tam rozhovor pani Anešikovej s pani Cirokovou, pani redaktorka sa pýtala pani Cirokovej, že boli podané sťažnosti na toto konanie, pani Ciroková to potvrdila. Čiže za mňa priamo napísali, že trestné konanie nie je ešte ukončené. Moja otázka znie, pani Benčátová niekoľkokrát sa ma teraz pýtala a žiadala po mne nejaké vyjadrenia, ktoré sú proste môžu nejakým spôsobom zasahovať do vyšetrovania. Dvakrát som jej povedala, že podľa týchto informácií z médií konanie pokračuje a ja budem proste dodržiavať zákony, pôjdem v súlade so zákonom, nebudem mariť vyšetrovania, nebudem zasahovať do vyšetrovania. Mimochodom som sa jej opýtala, ako to, že redaktorka Reportérov má na stole vyšetrovací spis. Ona mi odpovedala, že je pristal na stole. A ja sa pýtam, je to úplne normálne, že vyšetrovací spis neskončeného trestného konania pristane na stole reportérky STV? Pán Harkabus, vy ste ich neupozornil, že porušujú zákon? Od koho majú informácie zo spisu? Hádam, ste im ich neposkytol vy, taký vyhlásený ochránca zákonov. No nič, to bol vtip, ak ste ma náhodou nepochopil. Vďaka postu na Facebooku od vášho bývalého a súčasného šéfa, Daniela Lipšica, sa ľudia dozvedeli, že ten, kto tlačil na zastavenie vyšetrovania Žilinskej prokuratúry, bol vlastne váš nerozlučný trojlístok. Už len čakám, kedy sa nazvete Svätá Trojica. Ale späť k mojej otázke, pán Harkabus. Ako je možné, že máte prístup do spisu, keď vaši klienti neboli obvinení, boli len podozriví? Nazerať do spisu môžu obvinený, jeho obhajca, poškodený a zúčastnená osoba, ďalej splnomocnenec, ustanovený opatrovník a v konaní pred súdom prokurátor, probačný a mediačný úradník, vyšší súdny úradník, súdny tajomník a asistent prokurátora. Keďže tu ešte nebol nikto obvinený, tak ani vy nie ste vlastne obhajca obvineného a nemáte právo nazerať do spisu. Podozrivý teda nemá právo na to, aby sa zúčastnil výsluchov svedkov, či aby bol o nich vôbec upovedomovaný, pretože to vyplýva z povahy veci, to jest účelu ustanovenia paragrafu 213 trestného poriadku. Podozrivý má najmä právo na primerané vysvetlenie okolností zakladajúcich podozrenie voči nemu. Opis týchto okolností sa uvedie najneskôr v zápisnici o jeho výsluchu s uvedením právnej kvalifikácie skutku, z ktorého je podozrivý. Podozrivý má tiež právo na poskytnutie odpisu zápisnice o jeho výsluchu. Bodka. Evidentne ale vaši klienti spis majú, alebo minimálne jeho kópiu či informácie z neho. Ale od vás, veľkého ochrancu zákonov, ho predsa mať nemôžu. Či sa mýlim? A ak áno, tak ja sa pýtam, je to vôbec možné, že vy máte spis, jeho kópiu či informácie z neho? Prokurátor oddelenia závažnej kriminality Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky po preskúmaní na vec sa vzťahujúceho spisového materiálu dňa 18. októbra 2024 zastavil trestné stíhanie podľa paragrafu 215 odsek 1 písmeno B trestného poriadku v trestnej veci zločinu založenia podpory a propagácie hnutia smerujúceho k potlačeniu základných práv a slobôd podľa paragrafu 421 odsek 1 odsek 2 písmeno A a B trestného zákona, v ktorej viedol trestné stíhanie prokurátor Krajskej prokuratúry Žilina,
nakoľko je dostatočne odôvodnený záver, že skutok, pre ktorý bolo začaté trestné stíhanie, nie je trestným činom a nie je dôvod na postúpenie veci. Prokurátor oddelenia závažnej kriminality Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky v predmetnej veci koná na základe rozhodnutia generálneho prokurátora o určení výnimky z príslušnosti podľa paragrafu 51 zákona o prokuratúre. Prokurátori Krajskej prokuratúry Žilina nie sú od momentu vydania výnimky v danej trestnej veci príslušní konať. To znamená, že spis je na Generálnej prokuratúre. A teraz sa pýtam generálneho prokurátora, ako je možné, že z Generálnej prokuratúry pod vašim vedením unikli informácie? Kto je ten spolupracovník nacistov na Generálnej prokuratúre? Prípad totiž stále nebol uzavretý, keďže proti rozhodnutiu Generálnej prokuratúry, ako priznala aj kvázi novinárka Ciroková, boli podané viaceré sťažnosti. Ako je možné, že vie o tom, že boli podané sťažnosti? Táto informácia sa podozrivému neposkytuje a nemá na ňu nárok. A to naznačuje, že sa vynáša zo živého spisu. Ako občan Slovenskej republiky sa vás, pán generálny prokurátor, pýtam, kto z oddelenia závažnej kriminality Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky porušil zákon a sprístupnil spis, jeho kópiu či informácie z neho Matúšovi Harkabusovi a jeho klientom. A za akým účelom? Aby mohli urobiť terč z podávateľa trestného oznámenia? Pán Harkabus, takto nejako ste fungovali aj na USP? A nie je vaše angažovanie sa len aktom pomsty žilinským prokurátorom, ktorí boli menovaní na miesto, po ktorom ste tak túžil po zrušení USP? V podcaste denníka SME ste nám odkázal, že si môžeme svoje nezmysly kľudne rozprávať aj naďalej. Spoločenské hnutie Alatra, na to ich projekt Tvorivá spoločnosť, sa veľmi radi vykresľujú ako nejaké obete. Podstatné je si uvedomiť, že im sa krivda nedeje. Oni slobodne vystupujú, slobodne šíria svoje myšlienky, ktoré sú podľa mňa nezmyselné. Problém nastáva vtedy, keď sa vydajú na trestnú výpravu voči svojim kritikom prostriedkami trestného práva s presahom do štátnych orgánov. Preto som tú obhajobu zobral. Pokiaľ ide o to, že oni, ak žijeme v demokracii, majú právo šíriť svoje nezmyselné myšlienky, a ja to slobodne poviem, tak aj ich kritici ich majú právo kritizovať. Rozumiem, že nemusíte chápať dôležitosť niektorých našich informácií týkajúcich sa klímy. Ste koniec koncov úzko špecializovaní na ochranu zákonov a práva. Tvrdíte ale, že problém nastal, keď sme sa, ako hovoríte, vydali na trestnú výpravu proti rozprávkárom a spisovateľom z sci-fi románov. Vyzerá to už tak, že jediná novinárčina, poctivá novinárčina, je tá zo športu. Všetci ostatní by pred svoje články mali uvádzať, že podobnosť s udalosťami a osobami je čisto náhodná a jedná sa o fikciu. A toto nie je len môj názor, ale aj názor odborníka, ktorý pracuje pre OSN, s ktorým sme o tom diskutovali spolu s bývalým premiérom Slovenskej republiky. Takže vy, ako ochránca zákona, tvrdíte, že keď občan Slovenskej republiky vidí porušovanie zákona a oznámi to, tak pokiaľ sa to porušovanie deje zo strany určitej chránenej skupiny novinárov, tak toto oznámenie je už trestná výprava a treba to zastaviť. A čo, oni sú nejaký chránený druh? Pokiaľ sa pamätám, vy sám alebo USP, kde ste pracovali, ste kritizovali zastavenia stíhaní generálnou prokuratúrou s argumentom, že o takých veciach musí rozhodnúť súd. A zrazu to už neplatí? Takže ako sa hovorí, kade vietor, tade plachta. Máte veľmi zaujímavý hodnotový kompas, ale verím, že diváci si svoj názor spravia sami. Na záver by som chcel upozorniť novinárov propagandistov, že zločiny podnecovania genocídy a zločiny proti ľudskosti nemajú premlčaciu dobu. Prajem vám pekný zbytok dňa.